Thank God I'm only watching the game, controlling it. Vašky je späť, traste sa. Takže moji milí, zase sa vidíme. Zase ja pozerám na vás, vy pozeráte na mňa. To je radosť. Všetkých vás ľúbim. Vy, moji podporovatelia, vďaka vám tieto videá sú robené. A preto dosiete požehnanie. Teraz prvé, čo spravím, lebo máme teraz nejaké dobré videjko teraz je, ale najprv požehnám. Všetkých mojich podporovateľov ste požehnaní. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Nech vám Pán Boh 1000-násobne vráti všetko, čo ste mi prispeli a všetko, čo mi prispiejete. Ste požehnaní. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. A teraz poďme na biznis. Pozrite sa, čo sa tu deje. Teraz pred pár dňami som tu sledol toto krásne videjko. Eva Milučka, znovuzrodenie Slovenskej národnej strany. Dobre, videjko bolo spravené, ale čo sa stalo? No predsa trafená hus zagágala. Pozrite sa, jak krásne zagágala. Tuto sa ozval Anton Hrnko. Napísal, neviem to, na Facebooku 100 dní. Takže jemu tu ide o 100 dní. Jemu nejde o to, čo sa tu dialo počas celého času, keď sa on tam vysúšal v Slovenskej národnej strane. On teraz tu rozpráva o 100 dňoch. Potom, keď celá Slovenská národná strana vďaka jeho bola zrujnovaná, vďaka jeho zásluhe bola Slovenská národná strana zrujnovaná, tak čo? Potopil Slovenskú národnú stranu a ušiel to Sme rodina. Boris Žižo Koláčikov zachránil od utopenia. Dal mu tam robenie poradcu. No, teda Boris Žižo Koláčikov, ty si zobral niekoho, no, ja by som povedal, Anton Hrnko je Miroslav Beblavý, tak jak kdekoľvek Miroslav Beblavý vojde, tá strana sa zrujnuje, sa potopí a takisto kdekoľvek Anton Hrnko sa dá do ktorej strany, tú stranu potopí. Takže Boris Čičko Koláčičko, be careful, buď veľmi opatrný. A už to aj je. Odkedy tam vstúpil Anton Hrnko, Sme rodina sa potápa. No. Takže dobre. Čo tu to ale písal? No tak dobre, tu píše oné hovadiny, pravda, že nič nepíše o tom, čo sa tam dialo, keď tam on bol. Tu píše, dnes je tomu práve 100 dní, čo sa na sneme a tak ďalej, spočítal hlasy, ale nie. Proste teraz tam hovorí o sneme, čo sa dialo. Všetky také hovadiny tam píše, ale nič nepíše, prečo Slovenská národná strana sa potopila, to nič. To radšej pre istotu je ticho. Pre istotu je ticho, lebo vie, že kto tú stranu potopil. No ale dobre, ide tu. No ale potom prídeme sem a tu píše. Určite ma neteší a som presvedčený, že pod iným vedením by SNS dokázala opäť osloviť slovenských voličov. Ale čo očakávať od vodcov, ktorých cťou sa je fotografovať s čudákom Vaským pod emblémom SNS. Tak pre pána Danka ja som čudák. Áno, ja som robil čudné veci, na ktorými on sa čudoval. Ja vám poviem, čo takého čudného som robil. Už v roku 2018, ja keď som videl, keď tam bol Danko, Izraeli bol a tam plakal. A keď sa vrátil, ja som vedel, že toto je koniec Slovenskej národnej strany. Aby ste vedeli, o čom hovorím, tuto vám troška dám najprv pozadie. Pozrite si toto. Tuto sme bešedovali s Monsieur Martinkom. To bolo, keď sme boli na deň otvorených dverí v roku 2018. A tam som
Tu vám to vysvetlím, aby som nemusel rozprávať, tak tu si troška počúvajte. Čo títo poslanci, ak sa vykrúcali. A najkrajší vážky bol moment, keď prišiel k tomu Dankovi. Pán Danko, vy ste platiali na Židov. Ono, že jak si pekne tam boli. Ale ak bol na veľa Danko, bol na veľa, áno, ja som plakal. A ja vám to video ukážem, ako tam plače. A prišiel Vasky, to bol prvých 20 minút, čo ste boli v parlamente, a prišiel Vasky k Dankovi. Pán Danko, ale dneska budete môcť druhýkrát plakať a ešte viac a budete hrdina pre slovenský národ. To vám ukážem slovenské obete. Mŕtvoly, no. A vybral si tie mŕtvolky a už prišla ochránka a ťahala ťa preč. Prepáčte. A odťahli ho preč. Nechcel vidieť naše Nechajme tak, dneska neriešme to. Danko kričí, ochránka ťa. No. To bola najkrajšia scéna dňa, jak Vaskeho ťahali od Danka preč. Toto bude čo hrozné. Turistickým plátnom. No. Turistické plátno slovenského národa, kde teraz sú ľudia dohľadne k samovraždám. Teraz je páchaná genocída, ale to Dankovi nevadí. On sa zaujíma o židovskú genocídu, ktorá už dávno skončila. Ale túto genocídu, ktorá teraz v tomto momente prebieha, toho nezaujíma. A je to horšie táto genocída, pretože táto genocída je podľa článku 2 písmeno C, to znamená uvedenie do takých životných podmienok, kde ľudia sú vykinožovaní. A to je horšie, pretože Židia sa mali dobre a dali do plynu a ich utrpenie skončilo. Ale naši ľudia nie sú dávaní do plynu. Naši ľudia sú vystavení utrpeniu a takto musia znášať, až sami skočia pod vlak. Tak čo je horšie? Mať sa dobre, aby dali do plynu a utrpenie skončí, ako Židia? Alebo čo sa deje v slovenskom národu dneska, kde sú utrpení a nikto ich nedá do plynu. Chceli by ísť do plynu, pýtajú sa do plynu, jak čo tam mali demonstráciu pred úradom vlády. Tam boli nápisy, chceme eutanáziu a skandovali, dajte nás do plynu. Nikto ich do plynu nedal. Ale ako skončia ľudia? Keď sami skočia pod vlak. Ani jeden jediný Žid neskočil pod vlak, pretože žil v biede, žil v mizérii, bez nej zúfalstve. Ani jeden Žid. Ale slovenský národ skáče pod vlak dennodenne. Tam traja ľudia 8. oktobra, až traja ľudia za deň skočili pod vlak. Väčšinou to 1-2. 8. augusta traja ľudia naraz skákali pod vlak. A toto Danko nechce vidieť. Nad týmto nechce roniť slzy. No, tak, aby ste boli v obraze. Tuto si to pozrieme, o čom sme tam hovorili. Poďte, pán Vasky, naozaj, aby pár daň viete, že máme seriózne. Veľmi dôležitú vec ešte. No, nerobme z toho. Čo bolo krásne, vy ste boli v Izraeli a ste tam plakal, keď ste videli tie mŕtvoly, tie obete genocídy. Pán Vasky, v krátke, vedľa mňa stal človek, ktorý mi povedal, že Andrej, tie mŕtvoly som ja nakladal, asi by ste aj vy boli. Dobre. Ja vám ukážem mŕtvoly slovenských obetí. Pán Vasky, prosím vás, aj pri nich by som plakal. Dobre, kde mám? Dobre. Pán Vasky, ukážem vám tie mŕtvoly, čo Slováci, čo skáču pod vlak. Pán Vasky, nie som pre vašu show. To není show, toto sa tu deje. Ďalší ľudia chcú ísť do Toto sa tu deje. No, tak pre neho je to show. Toto nebola show. Toto nebola show. Čo ja som očakával? Ja som očakával od pána Danka, nie že nebude plakať, ale keď tam bol v tom Izraeli a videl tie mŕtvoly a tam plakal, že sa vráti domov na Slovensko inšpirovaný. Nie je nič zlé na tom, keď plačete nad mŕtvolami obetí genocídy, ktorá už skončila. Ale keď sa vrátiš na Slovensko a vidíš, že tu prebieha genocída, ako je definované v článku 2 písmeno C konvencie o genocíde, ty by si mal alebo plakať, alebo zúriť. Ty si ani neplakal, ani nezúril. Andrej Hrnko neplakal, ani nezúril. Si mal zúriť aj s týmto Hrnkom. Obidvaja ste mali zúriť
a ísť na vládu a povedať, ja žiadam okamžite zasadanie Rady bezpečnosti štátu, ja okamžite žiadam vytvorenie krízového štábu na zastavenie vykinožovania časti slovenského národa. Pretože tuto bol národ uvedený do takých životných podmienok, že dennodenne tu ľudia páchajú sociálne samovraždy. Dennodenne tu sa zabíjajú nenarodené deti, nie preto, že tí ľudia by ich nechceli, ale preto, že už nemôžu uživiť ďalšie decko. Tisíce ľudí zomierajú na liečiteľné choroby. Za 4 roky, čo tam bol Hrnko a Danko, zomrelo už niekoľko desiatok tisíc ľudí. Prišlo o život. A Danko príde z Izraela, mal by byť inšpirovaný, nažhavený, rozhodnutý zastaviť genocidu slovenského národa a nič sa nedieje, všetko v poriadku, všetko OK. No, počkajte, tak pokračujeme, aby ste vedeli o čom, aby ste boli v obraze, no. Pán predseda vlády, budete plakať, keď uvidíte, čo sa tu deje. Vy neviete, čo sa tu deje na Slovensku. Teraz poprosím, pokračujte prehliadka, nech sa páči. Nech sa páči, pokračujte. Predseda Národnej rady som mu chcel ukázať tieto mŕtvoly, lebo on hovorí, že by plakal, keby videl mŕtvoly, takže tieto mŕtvoly som chcel ukázať, ako tu končia. Ako končia ľudia. Bieda, mizéria, hlad, beznadej, zúfalstvo. Neblokujte to tu, prosím vás. Dobre, tuto budeme. Takto? Ale nie, takto. Takto to chyť, tuto to chyť teraz. No, takže, pán Danko nechce vidieť mŕtvol, on videl mŕtvoly Židov, plakal. A hovorí, že by plakal aj toto, ale teraz som chcel ukázať tieto mŕtvoly, čo ľudia sú bieda, mizéria, hlad, beznadej, zúfalstvo, skáču pod vlak, on ich nechce vidieť. On nechce plakať. Prosím? Tak asi. Hej, a potom je to proste na tepu. Môžeme sa to chytiť? No áno. Tak. Ešte jednou spraviť s telefónom. Takže, aj toto nech sa vidieť. Potom sa vonku ide. Nech ľudia môžu nakať ešte. Ja už budem. Teraz to raz, dva, tri, porciálne. Vy ste môj vlastne Hej? Nie, momentálne sa hája vás, keď budete raz student. Neviem, či si dovolí tak. Som s vami každopádne. Takže, toto pán Danko nechce vidieť. 3000 detí zavražených vlastnými rodičmi, pretože ich sa nemôžu po nich postarať, ale pán Danko to nechce vidieť. No dobre. Tak to bolo v roku 2018. No. Potom prišiel 2019 a zase sme boli na deň otvorenia dverí a zase sme boli pozrieť na Danka a zase som ho konfrontoval s touto biedou, mizériou slovenského národa. Tentokrát som mu neukazoval, som nechcel vyťahovať turínske plátno, som mal pripravené, som sa spýtal, či chce vidieť, on nechcel vidieť. Tu vám troška ukážem. Pán vlastne musíte, lebo ľudia... Sa chcem spýtať, kedy vám môžem ukázať tie mŕtvoly. Pomôžte mi, pán vlastne musíte, lebo... Ja chcem spýtať... Ale buďte slušní ku každému, nech sa páči. No však oni nech idú, ja ich nedržím. Ale ešte raz, poďte aj vy, lebo tam blokujete. Dobre, ja chcem spýtať... Urobte si pár záberov. Dobre, môžem sa spýtať, kedy môžem ukázať tie mŕtvoly. Už ste mal minulý rok, ale predminulý rok. Nechceli plakať. Keby budete plakať, viete, ako to bolo pre volebnú kampaň. Verte, že viem plakať. Keď budete plakať nad mŕtvolami našich sociálnych samovrážd, to bude čo úžasné. Poďme si to pán Danko zobudil a si všíma sociálne samovraždy. Ešte raz. Doteraz si nevšímali, ale teraz budete zvíťaziť. Potrebujete pár záberov. Dostať sa do parlamentu. Ak nebudete plakať na mŕtvolami sociálnych samovrážd, nebudete v parlamente. Ešte raz. Nebudete v parlamente. Som urobil toho dosť pre také riešenie sociálnych problémov. Ale mŕtvoly sa tu ďalej kopia. No. Mŕtvoly sa tu ďalej kopia. No, som povedal. Nebudete v parlamente. No a
nie je v parlamente. No. Však to potom pozrieť, celé, ešte vám tu kúsok pustím. A aj potom Hrnkovi som povedal, nebudete plakať nad mŕtvolami slovenského národa, nebudete v parlamente. Teda tu znedalo o plakanie. Tu znamenalo, on mal, keď vidí, čo sa tu deje, mal požiadať o zasadanie Rady bezpečnosti štátu, mal požiadať o okamžité vytvorenie krízového štábu, aby sa tieto kopenie mŕtvol zastavilo. Lenže to sa ho netýka. To sa ho netýka. Niko sa to netýka. Ani Fica, ani Matoviča, ani pani prezidentky. Pretože im nehrozí žiadna bieda. Ale teraz, keď oni môžu dostať korunu, tak ako všetci ostatní, naraz sa ich týka, naraz bezpečnostná štátu, naraz z krízové štáby sa vytvorili, naraz sa dáva sa výnimočný stav. To sú ale pokrytecké svine, čo? Pokiaľ sa tu kópili mŕtvoli a ich sa to netýkalo, to bolo v poriadku. Takže moji milí, tá korona, že prišla, to je niečo božské. Pretože teraz prišlo k veľkému odhaleniu. Teraz prišlo k veľkému prebudeniu. Pretože teraz boli všetci pokrytci odhalení. Posledných 30 rokov, čo sa tu kopia mŕtvoli bezdomovcov, mŕtvoli sociálnych samovráž, ľudí, ktorí zomierajú na liečené choroby, ľudia, ktorí zabíjajú svoje nenarodené deti, pretože nemohli živiť. To sú už niekoľko stoviek tisíc, keď to spočítame. Ani raz žiadny politik nežiadal krízový štáb, nežiadal zasadenie bezpečnosti štátu, nežiadal zavedenie výnimočného stavu, nežiadal napumpovať milióny eur do detských prídavkov, aby ľudia nezabíjali svoje narodené deti, nežiadal napumpovať milióny eur na sociálne dávky, aby ľudia neboli v takej zúfalej situácii, že budú páchať sociálne samovraždy, nenapumpovali milióny eur do zdravotníctva, aby ľudia nezomierali. Nie. Ani jedno jediné euro. Preto, Danko, Hrnko, v čom sú iní než Matovič? Ničom. Ani Matovič nežiadal, ani oni. V čom sú iní než Fico? Ničom. Fico nežiadal, ani oni nežiadali. V čom sú iní než Pellegrini? Ničom. Oni nežiadali. V čom sú iní než Sulík? Ničom. To je jedna banda pokrytcov. Jedna banda pokrytcov. A pokrytectvo je niečo, čo ani sám Ježiš Kristus neodpúšťa. Kristus hriechy odpúšťa, ale nie pokrytectvo. On povedal pokrytcom, vy farizei, zákonníci a pokrytci, vy plemeno vreteníc, vy synovia diabla, ako újdete rozsudku pekla a pekelným plameňom. Pokrytectvo neodpúšťa Ježiš Kristus. Pokrytcom nie je možné újsť rozsudku pekla a pekelným plameňom. Na čo tu máme? Teraz sa ukázalo, že celý politický systém je založený a riadený pokrytcami. V celom politickom systéme sú pokrytci. A zvlášť tuto v Slovenskej národnej strane, to je tá, ktorá sa má starať o národ. To je tá, ktorá má mať súcit s utrpením slovenského národa. Nebol tam súcit ani od Danka, ani od Hrnka. Súcit nad genocidou, ktorá už dávno skončila. Tam je. Ale súcit nad dnešným utrpením slovenského národa nikdy u nich nebola. Jediný, kto má súcit pre tento národ, pre tento zbedačený, orabovaný národ, ktorý je v istom vykinožovaniu, je kto? No predsa Evička Milučka. Táto žena je, ktorá sa stará
a má súcit s trpiacím, orabovaným slovenským národom. Táto žena tu, jediná politička, ktorá môže zachrániť nielen slovenský národ, ale aj Slovenskú národnú stranu. V tejto hodine a v týchto dňoch a v týchto časoch, keď slovenský národ je takto hrozne zdeptávaný, zbedačovaný, orabovaný, je zbavený slobody, jedine táto žena môže zachrániť slovenský národ. Takže tak. Thank God I'm only watching the game, controlling it.